Ahojte, tu Jana z mojich dobrôd, vítam vás na mojom kanáli. Viete, čo má spoločné talianska pizza a záhorie? No, tak ja vám to dnes ukážem. Všetko sa dozviete v tomto recepte. Nezabudnite na like, zdieľanie, prihlásiť sa na odber a samozrejme určite vyskúšajte. Poďme na to. Dnes si spolu pripravíme tzv. Pizzu al taglio. Pizza al taglio pochádza z Ríma a je to pizza, ktorá sa pripravuje na plechu. Ukážem vám moje najosvedčenejšie prísady, ako ju pripraviť z mojich 3 druhov ciest na pizzu a tiež vám ukážem záhorácku pizzu, tak ju nazval môj manžel. Najprv si pripravíme cesto na pizzu. Môžete vyskúšať cesto bez miesenia, 3-hodinové cesto alebo kváskové cesto. Odkazy na recepty nájdete pod týmto videom alebo na stránke mojedobroty.sk. Ak teda robíte cesto bez miesenia, nechajte cesto vykysnúť klasicky v miske podľa receptu. Ak robíte 3-hodinové cesto alebo kváskové, tak vymiesené a poprekladané cesto nechajte kysnúť ideálne v hranatej nádobe. Lepšie sa bude tvarovať na plech. Ja v poslednej dobe robím častejšie kváskovú pizzu, aby som si udržala môj kvások vo forme. Keď je cesto vykysnuté, zapneme rúru na 250 stupňov a vložíme do nej plech, prípadne plechy, v ktorých budeme piecť pizzu. Cesto vyklopíme z misky na pracovnú dosku, ktorú si posypeme múkou. Ideálne, ak máte ryžovú, tá je nelepivá a lepšie sa bude s cestom pracovať. Cesto si roztiahneme do veľkosti plechu. Ja som sa tentokrát rozhodla urobiť 2 pice a rozdeliť na 2 plechy. Takže som si cesto rozdelila. Každý plech s vami ochutím inou príchuťou. No ale ešte predtým, než si cesto ochutíme, cesto treba predpiecť, aby sa nestalo, že okraje budú upečené, ale vo vnútri bude cesto nedopečené. Preto cesto natiahneme na rozpálený plech, ktorý vyberieme z rozohriatej rúry. Potrieme olivovým olejom, okoreníme oregánom, prípadne mletým čiernym korením a vložíme do rúry. Pečieme len dovtedy, až pokiaľ cesto nezhutnie a teda je predpečené. Čo sa týka prísad na pizzu na plech, tak u nás doma najobľúbenejšie prísady sú paradajková omáčka, bazalka, syr, slanina, cibula a oregano. Takže takto som ochutila jeden plech. A teraz príde tá záhorácka pizza. Poznáte stupavské dni zela? Tak kyslá kapusta bola moja inšpirácia na prípravu tejto záhoráckej pice. Žiadna paradajková omáčka alebo syr, len kapusta, ktorá sa rovnomerne poukladá na predpečenú pizzu, potom kúsky slaniny a nakoniec nakrájaná cibula na plátky. Úplne na záver obidva plechy s prísadami pokvapkáme olivovým olejom. Obidva plechy idú spolu do rúry a pečieme, až pokiaľ prísady nesplývajú s pizzou a okraje sú krásnej hnedastej farby. Keď je pizza upečená, premiestnime na drevenú dosku, jemne polejeme olivovým olejom, alebo ešte radšej, my, ktorí to máme radi pikantné, jemne pokvapkáme pikantným olivovým olejom. Nakrájame a hneď podávame. Pizza je super prepečená, má chrumkavé okraje a verte mi, s týmito príchuťami si budete prsty oblizovať. Je to príjemná zmena, ako si obmeniť pizzový jedálniček
a pripraviť si pizzu trochu inak. Samozrejme, príchute si vylepší každý po svojom. Dôležité je cesto, ktoré by malo byť dobre vykysnuté, ideálne s kombináciou chladničkového kysnutia a tiež dobre upečené, teda predpečené, než na neho položíme prísady. Prajem vám príjemné pečenie a dobrú chuť!